Na veľkosti záleží a v Storyčporte nájdeme tú správnu aj pre vaše veci. Michalovi v lete zavádzali lyže, v zime bicykle a počas jarnej rekonštrukcie bytu veľká skriňa. Všetky zmestil do jedného S-ka. Vojde sa do ňa 40 krabíc, 4 tátoše a nábytok z jednej izby. Za sekundu môže byť váš. Filip a Luisa sa rozhodli presťahovať z veľkého domu do menšieho bytu. Do M-ka zmestili skúter, snowboard aj pneumatiky od auta a celú dodávku s nábytkom so sentimentálnou hodnotou. Už iba moment a máte ho tiež. Peter menil životný štýl. Klaudia sezónu vo výpredaji. V L-ku Peter uskladnil nábytok z dvojizbáku. Klaudia sem pohodlne zmestila celý vianočný sortiment. Lákavé, však? Keď sú vaše plány väčšie ako vaše možnosti. Do XL-ka Tomáš presťahoval celý svoj trojizbák, keď sa jeho svokra presťahovala do toho jeho. Palo sem odviezol svoju motorku a Vlado kancelársky nábytok z polovice jeho firmy, aby mal priestor ju posunúť o level vyššie. Kliknite na storyčport.sk a vyberte si riešenie na mieru.